Pekný večer, vážení priatelia. Škodiť štátu a pozatvárať oponentov. Škodiť a pozatvárať. To je presne to, čo dnes Slovensko naozaj potrebuje. Nie sme, prosím, o zem buchom buchnutí po hlave. A dobre vieme, čo je za týmto opozičným a mediálnym nesúhlasom. Pre protivládne a protislovenské médiá som ako lep na muchy. A novinári sú naozaj otrávni ako muchy aj tu na dovolenke. Nechápem, prečo naši oponenti v médiách a v opozícii veria, že im pomôže, ak ma budú doslova terorizovať na dovolenke. Mám pre posadnutých novinárov dobrú správu. O chvíľku už budem znovu permanentne na Slovensku. Nemusíte za mnou cestovať a míňať zdroje vašich redakcií, aby ste mi žrali nervy. Ráno po 6. ma vždy nájdete v Bratislave na Hrádzi a potom do 8. do večera na úrade. Inak, mladý Šimečka je tak prostoduchý, že používanie názvu Poslušné Slovensko namiesto Progresívne Slovensko považuje za môj brept. Ale kdeže brept? Politici v tejto strane sú predsa bez akýchkoľvek pochybností ligou poslušných, ligou nesúverénnych sluhov cudzích záujmov na Slovensku, podporovaných peniazmi od cudzích vlád. A namiesto toho, aby sa škvarili vo vlastnej šťave, ministerstvo zdravotníctva ovládané Hlasom sa im položí na tanier ako upečené kura. Na, pekne si ma zjedzte. Aj si ho podávajú na raňajky, na obed aj na večeru. Pokus zmariť moju návštevu Moskvy pri Estónsko nám pred pár minútami oznámilo, že nám nedovolí preletieť cez jeho územie. Napriek tomu, že Slovenská republika má celoročné povolenie používať vzdušný priestor Estónska pre našu vládnu letku. Samozrejme, že ide úmyselný pokus zmariť moju návštevu Moskvy pri príležitosti oficiálnych oslav 80. výročia konca druhej svetovej vojny. Mimoriadne nám to narušuje celý program, komplikuje. Vidíte, aká je medzinárodná politika. Vážení priatelia, samozrejme, že všetci sledujeme aj povyk okolo stretnutia amerického a ruského prezidenta plánovaného na 15. augusta budúci týždeň. Nechcem sa vracať k tomu, v čom všetkom mal smer Slovenská sociálna demokracia pravdu pri hodnotení ukrajinsko-ruského konfliktu. Prakticky vo všetkom. Všetci už vedia, že konflikt má svoje vážne korene v nedávnej histórii. Že nemá vojenské riešenie. Všetci už vedia, že členstvo Ukrajiny v NATO je nemožné. Všetci už vedia, že Ukrajina bola použitá Západom na pokus oslabiť Rusko, čo sa nepodarilo. A za čo bude musieť Ukrajina podľa všetkého draho zaplatiť. Pamätáte sa na starú africkú pravdu, ktorú tak rád opakujem. Je jedno, či sa slony bijú alebo sexujú. Vždy trpí tráva. Nech rokovanie slonov 15. augusta dopadne akokoľvek. Trpieť bude tráva, v tomto prípade Ukrajina. Ukrajinskí politickí lídri sú za tento stav do určitej miery zodpovední sami, lebo sa nechali nalákať Západom a naplno podporovali neúspešnú západnú stratégiu poškodiť Rusko cez všemožnú podporu Ukrajiny vo vojenskom konflikte. Pritom je všeobecne známe, že vojna mohla skončiť už v apríli 2022. Teda 2 mesiace po jej začatí. Len viacerí západní politici tomu bránili vlastnými telami. To, čo sa udeje v nasledujúcich týždňoch, nebude pekné. Najpodstatnejšie sú však dve veci. Poprvé, aby sa dohodlo okamžité zastavenie vojenských operácií a skončilo nezmyselné zabíjanie Slovanov. A po druhé,
aby iní západní hráči nehodili do prípadnej dohody o prímerí vidly. Vojna v každom prípade raz skončí. A potom uvidíte, ako všetci tí, čo kričali na Ruskú federáciu najškaredšie slová, budú utekať do tejto obrovskej krajiny a predbiehať sa v hľadaní obchodných príležitostí. Ja by som sa však najviac tešil na dlhé nosy tých, ktorí v Európskej únii vymýšľali všelijaké nezmysly, počnúť sankciami až po zastavenie dovozu ruských energií. Verím, že tento deň príde veľmi rýchlo. A najmä sa teším, že my v smere Slovenská sociálna demokracia sa v súvislosti s vojnou na Ukrajine budeme môcť pozerať každému rovno do očí. Prosím, všetky tie technické problémy, ktoré nám spôsobili naši kolegovia v Európskej únii ako smiešné detské hry, nebudem to nejako inak nazývať. Chcem povedať priateľsky, že mali sme pripravené všelijaké alternatívy, ako sa sem dostať. Dokonca bola alternatíva autom cez Bielorusko. Potom bola alternatíva cez Kaliningrad. Tých možností je veľmi veľa, ale mali sme jasný cieľ. Ráno o 9:00 musíme byť dnes v Moskve, ale podarilo sa a som veľmi rád, že tomu tak je. Pretože od samotného začiatku tohto konfliktu sme odmietli propagandu, klamstvá a sústredili sme sa na objektívne informácie a predovšetkým na mier. Držme ruskému a americkému prezidentovi, aby našli zmysluplné riešenie. Aby som bol presný, vážení priatelia, čo by sa v roku 2026 stalo? Russia, facing Western sanctions blocking Airbus and Boeing aircraft, is turning to Ethiopian Airlines, Africa's largest carrier, for a potential lifeline. In late July 2025, Russian Trade Commissioner Treba povedať, že Robert Fico na začiatok, keď dostal to pozvanie, tak vzhľadom na to, že nikto normálny v Európe za ním nie je ochotný na Slovensko prísť, nikto normálny a významný ho nie je ochotný ho prijať v Európe alebo vo svete, tak on veľmi, až by som povedal, použijem také trošku slovo, nadržaný, hneď s tým súhlasil, že on teda pôjde 9. mája na Červené námestie, lebo konečne bude niekde medzi významnými ľuďmi podľa neho. Ale asi ani jeho samotného nenapadlo, že ho Viktor Orbán nechá v štychu a že minimálne ten Orbán nebude stáť vedľa neho. Aj tomu Viktorovi Orbánovi zablikala červená kontrolka a povedal si, že nechce mať spoločnú fotografiu s vrahmi, tyranmi a diktátormi sveta a v tejto spoločnosti jednoducho nechce, aby vyslal takýto signál voči európskym partnerom. Bohužiaľ Robert Fico všetky kontrolky má vypnuté a zrejme aj jeho psychický stav mu neumožňuje, aby vyhodnocoval nebezpečnosť svojich krokov a dôsledky svojich činov. Pekný večer, vážení priatelia.